Zdravím, ja sa tankistické, tu je Maniax, no a prinášam jednu bitvočku z randomu, kde sme pohrali celý večer, sme hrali s Encim a s Jojom, no ale z Enci už potom trošku unavený a aj nešťastný, mali sme okolo nejakých 55% winrate, na čo my teda vôbec nie sme zvyknutí, totálni dementi sa hádzali k nám, my sme mali také výsledky, no teraz máme 59%, ale také 30% win chance, alebo 34, 44, no koniec. Desiatky kompletne retardované detičky dostali sa dostali k akountu svojho tatika a hrali IE7, no proste úplne zle. No a po takýchto peripetiach som sadol do EVčka, povedal som si, že si idem trošku nastrieľať. NC už išiel spinkať, no a s Jojom sme sa teda vrhli na bitku na Siegfriedovej línii, kde ja som sa rozhodol hrať úplne neštandardne, kompletne neštandardne a hneď uvidíte prečo. Pozrite, kde stojím, v strede poľa, kde ma kryjú rôzne takéto nerovnosti, kopčeky, ale aj nejaké tie kríky, ktoré samozrejme neuchránia pred tým, aby som sa po výstrele spotol. Prvá rana je totálne nešikovná, pretože ide cez tieto stĺpiky a keďže mám nabitý hečko, tak to samozrejme, že neprejde cez takýto stĺpik. Áno, mám heš nabitý a to není penetráčik, ten jednoducho neprejde na IE7. To hoci aké smietko trafíte, tak ide vám, tak vám neprejde teda. No, takže nepriateľ vie, že som tu, pretože som sa zasvietil. No a ja pokračujem v tomto takomto blúdení na strede. Vidíte, že nepostavil som sa teraz za žiadnu budovu, ale tu načakám na svoju korisť. V podstate po cudzom zasvietení na flanku nám už ide 1390 s T62. Tu mám v celku na háku. No a čakám na svoju príležitosť. Treba povedať, že toto FVčko 215B s 180 mm dielom je tank, ktorý už veľa hráčov povedalo, že v tejto hre by aspoň v takejto podobe nemal čo robiť. Skutočne ako by som to nazval, toto poškodenie 1750 stredné s penetráciou prémiou 275, to je brutálne, to je vypínač taký, že až nabíja to síce 25 sekúnd, ako vidíte. Tu som to zavesil za 800 E75 a to bol prosím pekne len splash. No škoda, že teraz nemám nabité, škoda. A to bol len splash. Musíte sa snažiť strieľať najmä na čistý pancier, teda nie na pásy. No a tu z boku má IE7 spotla a pozrite sa, kde strieľam. Nestrieľam na pásy, strieľam na väžu. Na väžu, počkám si. Bauch. No poviete si, že šťastný hit, áno. Vyletelo mi to presne tam, kde som chcel. Mohlo mi to úplne inde vyletieť, mohlo mi to do pásov a tak ďalej, ale naozaj som to tam mieril, pretože tie pásy vám jednoducho pohltia tú penetráciu a pôjde tam len o nejaký šestovkový splash. No tu na už som nestihol zamerať, naozaj máte iba 12 nábojov, takže tam sa neoplatí len tak strieľať na verím boha. Mám tu trošku zlý setup, keďže som to len tak zobral, tento tančík na jednu, dve bitky. Keď ste si všimli, mám 0 penetračných nábojov, mal som všetky 10, som mal hešov a dve hečka. Poviem vám, že je to zle, je to zlý setup. Aspoň tie dva penetráky by ste mali mať. A keď už toľko veľa je tam tých prémiových nábojov, tak potom netreba žiadne hečka, obyčajné, zbytočne sa tam pripravujete o penetráciu. Ja jednoducho som to mal tak nastavené a teraz už je to FVčko v garáži, neviem či s ním budem ešte hrať.
keď už s ním som spravil v tejto hre Ace Tankerika. V každom prípade neviem, počkám si na to, že čo s tým spravia, čo s tým spravia developeri, lebo ja si myslím, že mať takýto tank s týmito parametrami, aj keď áno, zameranie je tam brutálne dlhé, tá väža sa otáča len nejakým spôsobom doprava, doľava, proste nie dookola, je pomalý ten tančik, je kartonový, ale aj napriek tomu to dielo je má charakteristiky, ktoré sú prosto brutálne. Tu som si počkal, kým sa mi pekne odkryje. EVčko nepriateľské, tak ešte pekne aj zastal a krásne som mu to bacol rovno medzi lica. No a prídu teraz aj momenty, kedy uvidíte, že ten armor trošku niečo aj sem tam dingne. Zameriavam dlho, dlho zameriavam. A zase nešlo o penetráciu, ale musel som ho trafiť niekde do diela, alebo neviem čoho, lebo už by bolo po tej 54. No a tu budem tancovať hore dole, tak aby ma jednoducho... nepriateľ mohol len veľmi ťažko zamerať. No a tancujem ďalej. Čiže v podstate v tejto hre sa hrajem na podporu. Tu som čistá podpora. Tí, ktorí na nás vyletia, tak tí sa odkryjú a dostanú odo mňa nejaký ten pozdrav. Vidíte, ako sme nakoniec dopadli. Bolo to oveľa horšie, teraz sme trošku zrovnali stav, ale sme v podstate za líniou, alebo na línii, na tej obranej línii toho mesta. Všetci, čo išli dozadu, tak dostali pecky. No a my už sa len kompletne bránime. No a teraz utekám. T59 má tam, 57 má tam naklada. A ja utekám preč, lebo už táto pozícia nie je veľmi dobrá. Teraz som dostal odraz od Waffentragera S100. Kde mi to odrazilo? Tu nahore. Nahore mi to odrazilo. Tak ešte že tak. No a viem, že T57 je tam zaujatá nejakou tou robotou, tak som ju pekne zložil hneď. Podarilo sa nám zložiť aj E75. No a tu som chcel prekvapiť Waffentragera S100 a pozrite sa, čo sa stalo. Pozrite sa, čo sa stalo. Tomu hovorím obrovské šťastie. Bez toho by som žiadneho Ace Tankerika možno nedostal. Kde sa vzala? Tu sa vzala Waffentrager rovno predo mnou. A ja som mu to strelil do diela. Do diela som mu to strelil. Už som sa rozlúčil so životom a pozrite sa, Waffentrager uteka, lebo nemá náboje. Je vystrieľaný, čo som hneď pochopil, ale keďže mi hitol spodok, hitol mi motor, takto sa k nemu suniem 20 km rýchlosťou a dúfam, že tých 50 sekúnd bude stačiť na to, aby som ho dobehol. Pretože on sa približne tých 50 sekúnd loaduje. Tu mi to aj pekne píše, vidíte, že tu sa loaduje. A už iba 15 sekúnd a takto som ho krásne vymakol. Už s obyčajným hečkom som ho strelil do tej veže papierovej. No a už ostalo iba Leopard PTA, ktorého sa ja veľmi, veľmi bojím. A keďže som ešte nenabitý, tak tu na trošku kovardujem za tým rožkom.
Náš Waffentrager tam kliká o život. Zrejme ten je tiež už naložený ako sa patrí a nakoniec ho tuším, že IS-7 aj zloží. Áno, tak sa presne stalo. Takže, toto bol môj boj. Poďme sa pozrieť na výsledky, čo ma čakalo v garáži. Wow, master. Vidíte, že to nebola nejaká, neviem, aká brutálna bitka. Jednoducho som tam len lobzikoval hore dole, niečo som postrieľal, dokonca Top Guna som dostal. Sniper to snáď ani nie je taká, jak by som to povedal, také čudo, pretože tu, s týmto dielom musíte triafať, musíte. A ja som dokonca tú prvú strelu netrafil, tam som trafil nejaký ten stĺpiček. High Caliber Master Rebatch Ace Tanker, takže ako to bolo? 8579 poškodenie. Čakal by som, že okolo 10 litrov musím nastrieľať, ale stačilo. Stačilo na Ace Tankerika. Poďte sa, s akým obrovským odstupom je tam Waffentrager S100, ten nastrieľa iba 3200. Veľmi dobre z nepriateľského týmu zahral Jagdpanzer S100, čiže ja si myslím, že je dosť podceňovaná mašinka, v dobrých rukách dokáže brutálne veľa nastrieľať ten tančik. No a jojo, keďže tam na E-stovke bol v podstate uprostred nepriateľskej palby, kde nestihol veľa nastrieť, ale zase držal mesto a veľmi, veľmi dobre zahral, pomohol trošku k tomuto môjmu výsledku, ktorý sa mi v tejto hre podarilo. Vidíte, že Waffentrager, vlastne nie Waffentrager, ale toto FVčko je riadny vyfukávač. Ak vám ruky nerastú od zadku, ale normálne z ramien, a viete teda používať aj mozog, tak prosto tento tančik, to je jedna brutálna záležitosť. Zarobil som hrubého 80 tisíc, ale vidíte, že len 81 900 išlo na muníciu. Tento tank pri dobrom používaní vám nebude až tak veľmi prerábať, ako by si niektorí mysleli. Áno, premivá munícia je drahá, ale nie až tak, ako by sa javilo. Nie až tak, ako by sa javilo. Ja jednoducho jazdím na full golde tento tančik, alebo som jazdil, lebo už asi viacej nebudem. Pretože je to fun nastrieľať s ním. Jedna rana, dáte dokonca S-tovku som dal za 2000. To je vypínač, je to vypínač neskutočný tento tančik, ale v dobrých rukách, lebo väčšinou jeho parametre tej mobility sú také, že kde vy strčíte nos a nedáte si pozor, tak za pol sekundy je po vás. No tak ja ďakujem pekne za pozornosť, dúfam, že sa tešíte z toho Ace Tankera takisto ako sa teším ja. No a ja sa teším samozrejme s vami na ďalšie videjka, tí Ace Tankerikovia sa trošku míňajú, ešte tam máme nejaké prémiové osmičky, nejaké deviatky a už kopec samých desiatok. No a keď sa minú, tak budem sa venovať nejakým iným videjkám, niečomu z hry, samozrejme streamovať neprestaneme. No a teda na vašu pozornosť sa stále veľmi teším. Ak máte nejaké nápady, píšte do čatu pod videjkom, ja si všetky prečítam. No a ak sa páči, klikajte lajky. Ďakujem pekne za pozornosť. S vami bol Maniax. Čaute.